Olivera som vždy vnímala ako šikovného a snaživého žiaka, je kamarátsky, slušný, vždy bol medzi prvými, ktorí vedeli odpovedať na moje otázky ohľadom chémie. Videla som, že sa chémii venuje aj mimo školy, nakoľko vždy vedel informácie, ktoré boli aj nad rámec toho, čo sme preberali v škole. Oliver, v živote a do ďalšieho štúdia ti želám veľa úspechov a radosti, aby si to dobre, čo je v tebe, aj naďalej rozvíjal, či už je to bystrý alebo charakterové vlastnosti. Zostaň aj naďalej verný chémii a nikdy sa nevzdávaj. Vždy bol taký pozorný, empatický spolužiakom, rád vždy pomohol. Bavia ho hlavne prírodné vedy, ako chémia, geografia, ale robil olympiády aj z dejepisu, aj zo spoločenskovedných predmetov. Od mladšieho veku si ide vlastne za svojimi snami a vie, čo chce v živote robiť. Je veľmi šikovný v chémii a idú mu akože aj iné predmety, ako je geografia. Podľa mňa sa mu v živote vydaria veľa dobrých vecí kvôli tomu, lebo je sebavedomý a šikovný. Oliver sa hlási na chemickú, čo mu veľmi prajem, lebo ide si za svojimi snami. Je to veľmi super, že v takomto vlastne mladom veku už vie, čo chce robiť. Ja som veľmi rád, že s ním sedím, je naozaj super. Vždy mi poradí, aj keď napríklad neviem, dá sa s ním porozprávať o škole, o mimoškolských veciach. Mám ho fakt rád a prajem mu veľa úspechov, nech je zdravý a šťastný.